Borci, čaute. Dneska sa dejú veľké veci. Dneska príde jedna nečakaná osoba. Každý vie už, kto príde, ale aj tak to natáčam. No kto nám prišiel, borci? Počkaj, mamika. A už všetkých budú baviť vlogy od teraz. No prvá zmrzlina. A mne nedala ani ochutné. Mne sa nedelím. Ideme pri Koloseum. Zelenina, koriško. A Filip, toto je pre vás. A Koloseum. Beautiful. Aké sú pocity? Myslím, že keď dám tú kreditku, že sa mi budem bohatá. Kde? Keď tam prejdem s tou kreditkou. Kde? Tá do tej vody. Pozdravím všetkých mojich fanúšikov, ktorí pozerajú Oliverové vlogy len kvôli mne. Kto sa naučí toto do mesiaca, tak mu pošlem 100 €. Bez halúze, 100 €. A ten, kto to vidí, tak už si prehral. Neplatí na toho, kto to vie. Pantheon s Eliškou. Fun fact na Pantheon, čo si zapamätala? Fun fact na Pantheon je to, že proste v strede tejto budovy je diera. Veľká, big hole. A vlastne ona není zakrytá ničím a je tam fakt, že diera. A keď prší, tak prší dovnútra. A že vnútri sú takéto ako keby dierky, proste ako máte túto podlahu, tak medzi tým sú proste dierky. A tá voda, ktorá vlastne dažďová voda, týka naspäť do kanalizácie. Alebo niekde vonka, ale zase mi asi do kanalizácie. Ale ten najväčší fun fact je proste to, ako mi povedal Oliver, je tam niekto, on není mokrý. A prší tam. Prší tam. Jaké dvere, Eli, nie? Také chceš mať doma? Ešte väčšie. Ešte väčšie? No, mám čo robiť. Aha, Eli, zaklop. Knock, knock. Pussy. AC boo. You're all in. Prišli sme sa do reštaurácie, uvidíme, čo tu bude, pretože taký pán, čo tu je pred nami, nám povedal, že on tu hneď vedľa býva a povedal, že toto je najlepšia pizzeria, akože čo pozná. Takže sme asi si dobre sadli a Elinke už prišlo, na mojom si dávajú aspoň záležať. Zýva. Je vážna porcia, ty kokso. Ha? Od 1 do 10? 7,5. Porci už došlo aj mne, ideme papať. Bude páliť. Aha. Aký výrazy tam mal. Už sme spapali. Papané je, hodnotíme krásnych 8,5 z 10. Severová pizza bola tiež dobrá, ale každý ten pretlak bol taký horký. Horký, kyslejší. Ale inak veľmi dobrá pizza, ale ešte si jednou objednáme. Nový deň, nový Vatikán pred nami, dobré ráno. Oliver mi nakázal, nech poviem dobré ráno. Ideme do Vatikánu. Je 11 hodín, chceli sme ísť o 11. o 9. Nevydalo. Dneska sa konal v Ríme maratón, na ktorý sme sa bohužiaľ nezúčastnili, lebo sme ho prespali, že? Ty si spal, takže prišli sme pri Vatikán a Filip Polužák nás influencol, že keď pôjdeme z Vatikánu si máme dať, že supli sa to volá a je to, že rýža s rajčinovým pretlakom alebo sosom a vyprážaná a so syrom. A jedno je spice, jedno obyčajné. A neviem, ktoré je ktoré. Spice je guláte. Tak my ideme na obyčajné najprv. Ježiš, strašne mi to niečo pripomína. No, dobre to. Ale je to... A čo ti tam pripomína? Nejaké čipsy alebo paprikové čipsy. Teraz dáme toto. Ali. Keby sa ten syr ťahá, tak je to vážne dobré. Za 2 € taký snack. No, ale zasytíte to podľa mňa, lebo je to dosť syto. Koľko tomu dávaš? Ja by som dala 8 a 9, keby sa ten syr ťahá. Koľko? 8. Furt mi chodíš do záberu. Viete, do ryti, že si. Človek si sa spraviť fotku ani nemôže. A ja len, že ťa milujem. Pocity? Jo, hezké jakoby. Je to hezký. Ježiš, ja som niekomu zhasla. Ježiš, jak ho mám zapaliť naspäť? No neviem. Dobre, a ešte jednu. Prišli sme na maču s Elinkou. No čo je Elinka? Musím sa zložiť. Teraz sme prišli pri španielské schody. Povedz niečo po španielsky. Como este znova si tá? Que pasa? Prišli sme do jedného obchodu s jedlom a takými srandami, no s jedlom. S čipsami, s čokoládami a takto. Majú tu, že takéto monstre, že Irish cream, potom, že karamelový, potom takýto, tento si zobrala Eliška.
Tento je zero sugar, tento je káva, tento je tiež vlaky kávový. Tieto klasické, tento tiež nemáme na Slovensku, sa mi zdá. Tento má zabitú etiketu. Aha, to je chobotnica. Keď na video bude 50 lajkov, tak sem prídem a kúpim si chobotnicu. Ukáž, aký Monster si kúpila. Čistota nadovšetko. No čo? Od 1 do 10? Chutí jak ten Jak Red čo? Bull, ten Spring Edition, ten biely. Není zlý. Jak Arizona. A ešte aj Zero Sugar. Veľmi dobrý. Monster SK, dajte ho na Slovensko. Oni majú pochod, pozri, malinký. Malinký. Keby ti s takou pučku streli do hlavy, čo by si spravil? Už asi nič, čo? Ránko, dobré ránko, Jolinka. Ránko? 11 hodín. Tak 11 hodín. Liška tu robí raňajky o 11, teda čo? Čo? Lebo niekomu sa nechce ostávať, že zase? No, tebe. Hovoríš o sebe, čo? Ideme pozrieť výsledky maratónu. My ideme tam, my ideme do nákupného centra. Chceme kúkať nejaký ktorý živoťák. Maratón. Budeme mať masné vlasy. Nebudeš, zakry. Ští. Čo robí? Čo A čaká? čo? To Češko. Domáš som bol. Pozrite, koľko národu. Títo všetci odbehli 40 km, blázni. Klobúk dole. No, každý do odbehol sa to podpísal. Leave your sign here, pozerajú. Daj, my môžeme. Ukáž, daj, pozrite. Zavináč. Hascik. Oliver. Porci, idem skúsiť tento automat, musím chytiť vodu. Dúfam, že sa mi to podarí. Eliška ma ide natočiť. Ja keby teraz jednu nemáme, ale treba. Fú, ale toto už bude ťažké, Eli. Lebo už ich tam není toľko. Čo je dobré? Je dobré? Není dobré. Není dobré. Niekto má šťastie, hraje niekto v láske. To neverím, to je energetiak. Sajk, voda. A to je tá z tej fontány. Tu čo robia? A cestoviny. Zadarmo. Všetci tam chodia a dávajú ruky. No choď. Ideme? Grazie. Máme cestoviny zadarmo. Dostali sme cestoviny zadarmo. Ukáž, dáme tastos. Dneska zadarmo jeme, ha? Dobre. Dajú sa. Tortiaky, nie? No. So if the internet works, you can do the. Okay. Well, thank you very much. Thank you. Eli, takto sa musíš prihovárať. Pozri, zadarmo darčeky. Ešte budeme mať 30% zľavu, keď sa im prihlásime vláde. Ideme pozrieť, čo sme dostali. Takže borci, 1% rýchly unboxing. Dostali sme. Čo sme dostali? Šiltačku. Šiltačku sme dostali. Zadarmo šiltačka, vybavená vec, borci. Všetko, čo je zadarmo, sa bere. To si zapamätajte. Už dobiehajú, koľko ľudí sa na to dalo. Eliške sme vybavili Red Bull. Konečne energiťák, konečne. Grazie. So, tu ragazzo, provare un po' con limoncello, more romantic. This is every girl's like it. Trust me. Grazie. Prendi cakes. This is best, because you like it. It's very good. This one. Ja pro ťa pochválim, bo on ti predá. No. Nie jak karička. Aha. This is a chocolate. Ten pistachio mi zoberajú. Áno. She wants the pistachio one. Okay. Big is small. How much is the big, how much is the small? I told it for her everything good try. Just she told it I like it, I give it try. Okay. Klobásky naše. Áno, klobáska. Do you are spicy? Faccio assaggiare una cosa spicy, very very good. Ja. To je dobré. Yeah. Kto má OnlyFans, tak nech ma tam nájde, prosím vás, ja tam nechcem byť. S Elinkou sme išli na carbonara. Milan stojí, to musíte povedať.
Koľko? Od 1 do 10. 6,5 alebo 7. Áno. Nechodia. Dobre sú, len strašne sú slané podľa mňa. Máme tiramisu. Poď taste. Od 1 do 10. That's about talk about. Čo? Nie. Čo ešte raz skús? Dobre. To je tvoj prvýkrát, čo máš tiramisu? No takúto áno. Ty rada, že si nedala pistaciovú? Prečo? By bola moc sladká. Táto bola akurát, že? Minus 10. 9,5, nie, 11,10. Dobré ránko, kamoši a kamošky, nový deň pred nami. Prepáčte mi, že zvuk není taký, ako by ste chceli, ale ja som zabudol mikrofón na apartmáne, takže ideme teraz do Vatikánu, že sme si zarezervovali výlet, že ideme pozrieť baziliku svätého Petra. Stade by sme mali pozrieť ešte nejaké tie hrobky pápežov, pretože nás pozvali a možno, ak bude možnosť, tak si zakúpime aj výhľad na tú kupolu. Ideme tam... Že podľa tradícií by tam mal byť proste pochovaný sám svätý Peter, podľa ktorého sa volá bazilika, lebo bazilika sa volá bazilika svätého Petra a jeden z apoštolov Ježiša Kristusa. To nie je len tak. No a keď sa v 40. rokoch a 20. storočia robili vykopávky na príkaz Piusu 12. archeológovia našli... Koľko bolo apoštolov, vieš? Počkaj! Ani jeden, nie? Či to bolo iba jeden? Vieš, že keď bol jeden z apoštolov, tak koľko im mohlo byť? Tak jeden, nie? Skús tipnúť, daj číslo. Skús tipnúť, Ja to bolo v rúži pre nevestu. Ježiže. Neviem. Nevieš, koľko je apoštolov? Nie. Mesiacov máme koľko? 12. No vidíš. Áno. Ja som si myslela. Ani jeden, nie? Dostali sme slúchatka, dostali sme prehrávač. To sú jak od počítača. Borci, musíme vyčkať túto dlhú radu. Vidíte, aká je dlhá, najdlhšia. Elišku som stratil. Že vraj to ide rýchlo, takže som vedavý, lebo čaká iba na detektor kovu. Že proste, keď človek ide do tej baziliky, tak by nemal mať nič kovové. Takže moje šroby v kolene asi budú pípať. Takže zistili sme, že toto bolo prerobené, že to predtým, že vraj bolo zo zlata a zo striebra, že? A že svätý apoštol Peter sa volal Simon, ale keď umrel Jesus Christ, tak sa dal premenovať na Petra, pretože Peter znamená v latinčine kameň. A že ten architekt, ktorý To dal navrhol... prerobiť celé, tak navrhol tieto Stĺpy? stĺpy, áno, aby keď sa pozriete na ne spredu, že vyzerajú ako jeden, že sú symetrické. A koľko je stĺpov? 2000. Nejakých Nie? 2280. Ja som počula 2000. 2000. Čili sme, že pápež môže mať iba švajčiarsku ochranku, pretože Švajčiarsko bola vraj iba jediná krajina, ktorá nestúpila do vojny No, a že sú zlatí. A že sú zlatí proste. Pravý Švajčiar toto môže robiť. Takže my Slováci nič, my pekne do roboty. Už sme vo vnútri, dostali sme sa cez kontrolu, len dostať pomaly, ale isto do baziliky. Povedali mi, že si musím dať dole čiapku, takže som ulízaný. No, tak povedali ti. No. Takže zistili sme... Do baziliky sa dá dostať zadarmo. Ale zase vždycky to vyprávame zadarmo a na konci sa ukazuje tikety. Takže uvidíme, ale rád to tak, že sa sem dá dostať zadarmo, no. Kde sme? Ideme sa nájsť. Konečne. Ty máš lepšie. Došlo nám papanie. A už som hladná. Ja som si dal bolognese, Eliška si dala carbonara. Ideme to zbaštiť. Daj test. Môže byť 5-10. Už sme odišli z Vatikánu. Kde ideme, Eli? Kde ideme? Primore. Musíš viac energie. Primore, wow, super! Toto neverím, toto si zabil, toto nemohol dať. Žabka? Či... No. Žabka, ne? Kúkajte. 4. Eliška, prvý pokus na hádzanie žabky. 1, krásne.
Dobré ránko ľudia, dneska je deň S, akože deň smutku, pretože naša Elinka už odchádza, ideme ju odprevadiť na letisko.